Odkiaľ ste prišli? Tak prišla som vlastne z Košického Červeného kríža. Čomu sa venujete? Ja som vlastne dobrovoľník v Červenom kríži v Košiciach a prišli sme vlastne ukázať vám prvú pomoc na túto školu. Ako ste sa dostali do Červeného kríža? Mňa to bolo vlastne trošku komplikovanejšie, ale dostala som sa na podnet mojej kamarátky a spolu sme prišli vlastne do Červeného kríža. O čo presne ide vo vašom stanovišti? Tak ja vlastne ukazujem vašim spolužiakom prvú pomoc pri dusení umelého dieťaťa. Odkiaľ ste prišli? Z Košic Červeného kríža. Čo tu prednášate na vašom stanovišti? Prednášam bezvedomie a ako vlastne pomôcť človeku v bezvedomí. Ako ste sa dostali do Červeného kríža? Do Červeného kríža som sa dostala cez moju pani učiteľku etiky na gymnázium. Odkiaľ ste prišli? Prišli sme z Košického Červeného kríža, vlastne z Košíc. Čo prezentujete vo vašom stanovišti? V mojom stanovišti sa vlastne prezentuje dusenie, ako pomôcť takémuto človeku a vlastne vašich študentov to dosť zaujíma a baví. Ako ste sa dostali do Červeného kríža? Tak vlastne ja mám strednú zdravotníckú školu vyštudovanú a dostala som sa tam cez kamaráta. Čo vás motivovalo stať sa dobrovoľníčkou? Tak určite tá pomoc ľuďom a ochota proste tých ľudí, ktorí ma chceli niečo naučiť a asi tak. Odkiaľ ste prišli? Prišli sme zo Slovenského Červeného kríža z územného spolku Košice. Čo prezentujete na vašom stanovišti? Dnes tu máme viacero stanovišť, ale teda to moje sa zameriava na resuscitáciu dospelej osoby. Ako ste sa dostali do Červeného kríža? No to už bolo teda dosť dávno a dostala som sa tam ešte ako mládežník do Mládeže Červeného kríža ako kapitán hliadok mladých zdravotníkov. Čo vás motivovalo stať sa dobrovoľníčkou? No je tam asi viacero faktorov, ale páčila sa mi tá atmosféra, ktorá tu funguje v mládeži, celkovo tie princípy Červeného kríža a to nejak sa mi to usídlilo v srdci a teraz už je členom aj môj syn. Ako hodnotíte spoluprácu detí v tímoch? Spolupráca detí sa mi páči, hlavne v tých nižších ročníkoch, pretože dnešné deti nemajú veľmi v móde spolupracovať a hlavne sa hýbať, takže beriem to ako niečo motivujúce pre nich. Takéto spolupráce, že majú rôzne stanoviska, kde sa dokážu pretekať alebo pozbudzovať a ťahať sa navzájom. V čom vidíte prínos športovej časti účelového cvičenia? Je to hlavne v tom, že tento celý deň je trošku ochudobnený o nejaké učenie a veľakrát tie prednášky môžu byť trošku únavné a deti predsa, keď sedia celý deň, tak veľa si z toho nezoberú. Keď do toho pridajú nejaký pohyb, tak viac si zapamätajú aj z tých teoretických častí. Ako sa žiaci zapájali do aktivít? Už ako som spomenul, tak na začiatku tie deti z 5. 6. ročníka sa zapájajú viac, pretože ešte sú také hravé. 7, 8, 9 už musíme presviečať, ale ja verím, že sa nám to podarí nejako zmeniť a do budúcna nás to aj inšpiruje zmeniť nejako tie dráhy a urobiť ich ešte ťažšie a zaujímavejšie aj pre tých starších. Ako hodnotíte dnešné účelové cvičenie zo svojho pohľadu? Dobrý deň. Tak účelové cvičenie hodnotím veľmi pozitívne, nakoľko je rozdelené do niekoľkých častí, tematických častí a na tých tematických celkoch sa vždy zúčastňuje určitá skupina žiakov a ja si myslím, že z hľadiska tohto to účelové cvičenie môže byť vydarené a môže byť prospešné pre našich žiakov. Prečo je podľa vás dôležité viesť deti k pohybu aj počas takýchto akcií? Pohyb by mal byť súčasť života každého z nás, nakoľko pohyb nám zabezpečuje hlavne zdravie, nielen fyzické, ale podieľa sa aj na mentálnom zdraví. Tak preto je dôležité využiť možno každý
priestor na to, aby sa naši žiaci mohli hýbať, vykonávať pohybové aktivity a aby mohli takto sa starať o svoje zdravie. Čím bolo toto stanovište iné alebo zaujímavé oproti bežným hodinám telesnej výchovy? Zaujímavé bolo hlavne kvôli tomu, že nám počasie vstúpilo do organizácie tohto stanovišťa a museli sme presunúť všetky aktivity do interiéru, čiže sme nemohli využiť väčší priestor v exteriéri a následne to bola obrovská výzva, nakoľko na tom našom stanovišti sa vždy zúčastňuje veľká početná skupina detí, tak bolo pre nás výzvou zorganizovať to celé stanovište tak, aby naši žiaci mali možnosť mať pohybovú aktivitu, aby sa hýbali. A na hodinách telesnej výchovy samozrejme sme v tých istých priestoroch, ale sú menšie skupiny početnosťou a na hodinách telesnej výchovy máme určité tematické celky, ktoré sa snažíme naplňať, čiže všestranne rozvíjate deti našich žiakov. A na tomto stanovišti sme práve volili viac zábavnú formu, aby deti možno mali väčšiu radosť a nebrali to ako niečo, ako nejaké učivo na hodine telesnej výchovy. Dobrý deň, odkiaľ ste? Dobrý deň, ja som zo spoločnosti MP Education, som lektorka primárnej prevencie a dneska na vašej škole robím prednášky pre 2. stupeň. Ako ste sa dostali k práci v MP Education? No, bolo to veľmi zaujímavé, pretože ja som predtým prednášala pre dospelých viacej. Ja aj teraz robím veľa prednášky pre učiteľov, dokonca aj na vašej škole som robila takéto prednášky. A postupne som začala prednášať, dokonca robila som psychológiu pre športovcov, takže im som robila nejaké prednášky a potom ma oslovili, že či by som nešla niečo robiť aj pre deti na školy. A takže klasika takým kontaktom nejakým cez internet a potom následne ma pozvali na pohovor a veľmi ma to baví, pretože 11 rokov už takto vlastne prednášam na školy a dokonca aj na vašu školu už 11 rokov chodím prednášať. Prečo je podľa vás dôležité učiť sa o týchto témach na základnej škole? Je to veľmi dôležité. Dokonca v dnešnej dobe, keď máme projekt vzdelávanie 21. storočia, tak je veľmi dôležité, aby naozaj deti sa vzdelávali aj napríklad tej sociálno-emocionálnej rovine. Áno, získavali gramotnosť aj takúto. A my máme prednášky, a tuto je to vlastne pekne vidno na tomto letáčiku, keď sa vám dá to zosnímať, tak my napríklad robíme v tých oblastiach, ktoré presne toto špecifikovalo ministerstvo školstva. Čiže venujeme sa reprodukčnému zdraviu, venujeme sa metakognícii, to znamená o učení, venujeme sa teda aj témam zdravia a pohybu, máme tam digitalizáciu, dneska tu mám veľmi peknú prednášku pre piatakov, volá sa Si online, ohľadom kyberšikany, ako sa decká majú správať v online svete. Máme tu tému napríklad aj, čo sa týka well-being, to znamená práve to duševné zdravie. Preto je to dôležité, aby sa deti dobre cítili. Keď sa dieťa dobre cíti v škole, tak potom následne aj dobre sa k sebe správajú. Hej? Takže preto je to dôležité. Aká téma je podľa vás medzi žiakmi najobľúbenejšia? Z týchto mojich prednášok? No, decká majú určite radi otvorenosť. Majú radi prednášky, ktoré im pomáhajú cítiť sa bezpečne. To je veľmi dôležité. A keď tak mám veľmi rada aj prednášky pre 1. stupeň, kde tie deti naozaj ten efekt je taký, že aj mi tú spätnú väzbu dajú, že ma objímu a že teda sú radi, že tam mali ten príjemný pocit na tej prednáške. A obľúbenosť, ja si myslím, že všetko z tých, čo máme, tam je veľmi dôležité, ako ten lektor pracuje. Že či to dieťa na tej prednáške naozaj cíti, že môže sa čokoľvek spýtať, alebo že má tu možnosť napríklad po mojej prednáške prísť a opýtať sa. Takže neviem presne vyšpecifikovať, ktorá prednáška, pretože z našej ponuky máme 26 prednášok, tak naozaj robievame skoro všetky. Čo vás najviac baví na tom, že chodíte po školách a vzdelávate žiakov? Vždycky je to iný kolektív, iné deti. A na vašej škole napríklad mám veľmi rada to, že decká si ma pamätajú z tých predložších prednášok a už má zdravia po
ako idem po chodbe. Toto mám rada na tých školách, keď prichádzam a už vedia, pani lektorka, to ste vy. To isté som tu dneska zažila ráno, že ma chlapci hneď zdravili, že hneď vedeli, že to je ona, to je tá pani lektorka, to je ona, ktorá vlastne nám ide prednášať. To ma na tom baví, tá práca s tými deckami, tá spätná väzba a hlavne, keď tomu dieťaťu viem aj pomôcť potom následne. Ktorá aktivita ťa dnes najviac bavila? Asi to oživovanie bábätka. Dusenie dieťaťa. Dusenie dospelého. Čo nové ste sa dneska naučili? Ja nič, lebo ja už od 3. ročníka reprezentujem Slovenský Červený kríž. Že ak sa dusí dieťa, ako máme robiť na to? Vedel si už predtým, alebo vedeli ste, ako správne podať prvú pomoc? Áno. Áno. Čo nové si sa dneska naučila? Ako správne držať to bábätko, keď oživujeme. Čo by si zmenila alebo pridala na tomto účelovom cvičení? Asi, aby nám ukazovali tie pomôcky ešte viac. Vedela si už predtým, ako podať prvú pomoc? Áno, vedela som. Čo by ste zmenili na tomto účelovom cvičení, alebo čo by ste pridali? Asi krvácanie z nosa. Ja nič. Žiacké echo je tu zasa. Žiacké